Ďakujeme krásne, dámy. Vítajte vo veľkom finále. Ema, páči sa ti tento týždeň? No, ja vám poviem, babi, na rovinu, že ani jeden z týchto outfitov ma nenadchol. My sme naozaj v tom zadaní kladli veľký dôraz na to, aby ste boli ženské, zmyselné, aby bol možno aj trošku výstrih, trochu čipky, trochu naozaj nie vulgárnosti, ale takej ženskosti. Za mužov môžem povedať asi toľko, že sú tu také dva elementy, ktoré spájajú všetky vaše outfity a jeden z nich je práve taký, ktorý podľa mňa to mužské oko celkom tak ako vníma, to sú vaše topánky. Keď sa takto na to pozriem, na tých 5, čo tu vidím, tak sa vám podarilo vybrať 5 nie veľmi sexy topánok pre mužov.